že čo hovoríte na kauzu Dušan Kováčik, predchodca Lipšica, prepustenie Dušana Kováčika. Aký je váš názor na to? Pán Kováčik určite si pamätá, keď ústavný súd na môj podnet zrušil špeciálny súd. Špeciálny súd nálezom. Hej. No a vtedy prišiel pán Fico s iniciatívou, že treba zriadiť nový súd a nazval ho špecializovaný súd. Ja som sa vtedy rázne postavil proti tomu, lebo som hovoril, že ide o obchádzanie nálezu ústavného súdu. A vtedy pán Fico hovoril, že ako treba bojovať proti korupcii a tak ďalej. A zase išli nie podľa ústavy práva, ale podľa politických bodov. Tak ako to aj Lipšic hovoril Kováčikovi, že politické body. No. Kováčik bol na rokovaní na úrade vlády, hej, ktoré zvolal to rokovanie premiér k nálezu ústavnému súdu, hej, o zrušení špeciálneho súdu. No a teda tam začali hovoriť, bol tam vtedy Trúban, terajší kandidát na predsedu špecializovaného súdu, Kováčik, špeciálny prokurátor, Trnka, hej, generálny prokurátor, Kaliňák, pán Fico, legislatívci. No, v tej diskuzii som vystúpil, že som rozhodne proti tomu. Vtedy som otvoril tú otázku, že predsa nie je možné búrať právny štát tým, že ideme obchádzať nález ústavného súdu. Kováčik vtedy čušal. Čušal. Ja som tam vtedy sa postavil a z tohto rokovania som odišiel. A ešte pred odchodom, mne vlastným štýlom, lebo zase ma emočne vytočili, som povedal, ešte vás budú všetkých zatvárať. A buchol som dverami a odišiel som preč. Bol som ten, ktorý videl veci s časovým horizontom 5, 6, 10, 15 rokov. Nie úzko prso, podľa politických bodov. Ale je zaujímavé, že pán Kováčik hovoril o určitých faktov, ktoré sú zase určitou satisfakciou voči mojim legislatívnym aktivitám. Predkladal som novelu trestného zákona, trestného poriadku, takzvanú rekodifikáciu po tej devastácii, čo vniesol Lipšic do trestného zákonodárstva, kde som okrem iného navrhoval zrušiť dohody o vine a treste, lebo som jasne povedal, že toto je v tom čase kupčenie s korupčníkmi a tak ďalej. No a Kováčik čo hovoril? Že bol vo výkone trestu v Dubnici a celý rad tam spolu väzňov mu hovorili. On to povedal, to treba detailne si ešte prepočuť, keď niekomu to ušlo. Ako tam chodili ľudia, ktorým hrozili 13-14 ročné tresty a nakoniec vyšli s 3-4-ročným trestom a iných zakopali. Hej. Toto nemá nič spoločné so spravodlivosťou. Celé dohody o vine a treste. Ja som viackrát o tom rozprával, že dohoda o vine a treste znamená absolútnu absenciu spravodlivosti a znamená aj absenciu suverenity štátu, pretože štát prostredníctvom polície, vyšetrovačky, teda odhaluje, objasňuje trestnú činnosť. Štát prostredníctvom prokurátora podáva obžalobu. Štát prostredníctvom súdu určí vinu alebo oslobodí. A štát prostredníctvom väzníc realizuje výkon trestu. Hej. Čiže štát nikdy nemôže viesť s páchateľmi trestnej činnosti nejaké dohody. Veď to je uníženie suverenity štátu. No a v plnej nahote Kováčik, ktorý sám niekedy ako schvaloval dohody o vine a treste, hej, respektíve realizovalo sa toto konanie aj na špeciálnej prokuratúre, kde bol šéfom, dlhodobo to schvaloval a keď sa ho to dotklo teraz,
ako hovorím, že to je tragédia, čo sa mu stalo, ale sám bol spoluarchitektom týchto zrúdností v trestnom práve. Veď nakoniec povedal, že Lipšic bol jeho veľmi dobrý kamarát, tak oni od samého začiatku budovali špeciálny súd, špeciálnu prokuratúru a tak ďalej. No nemysleli na to pán Kovačík a pán Kaliňák a pán Fico, do akých dôsledkov to môže dôjsť. No tak ja som hovoril o pánovi Kovačíkovi aj to, že predsa bol špeciálny prokurátor. On hovoril, že chceli to miesto pre Lipšica. No tak ale viete, generálny prokurátor nedal návrh na jeho vzatie do väzby, jeho podriadený prokurátor. Viete, toto keď ho aj jednoducho zatkli násilným spôsobom, no tak jednoducho mal dať vyhlásenie do spisu, ruším rozhodnutie podriadeného prokurátora a začínam trestné stíhanie a vznášam obvinenie voči podriadenému prokurátorovi za zneužitie pravomoci verejného činiteľa. No ale on sa nechal sám seba zatknúť podriadeným prokurátorom, čo je ako absolútne nenormálne, a potom sa ešte vzdal. Keď by tvrdil, že vykonali na neho násilie, nasadili mu puta, neumožnili mu teda realizovať funkciu špeciálneho prokurátora, tak nie je možné, že by ho znásilnili, aby sa vzdal pozícii špeciálneho prokurátora prospekt Lipšica a aj to podpísal. Na čo to urobil? Ale je to možné, že by on sám to ako nejak... No veď, ak on sa vzdal, tam písali podnety a on sa potom vzdal funkcii špeciálneho prokurátora, samozrejme pod týmito nátlakovými akciami. Na mňa podávali disciplinárne návrhy, koľkokrát v parlamente ma nátlakovo Lipšic s Čarnogurským odvolávali, domovú prehliadku mi robili v iných spojitostiach a ešte nikto ma nikdy nedonutil, aby som ja proti svojej voli dal nejaké vyhlásenie. Hovorím, odhľadnúc od všetkého, od všetkých tých nezákonností, ktoré sa stali voči Kovačíkovi a nemali sa stať. Pritom vychádzam z jeho rozhovoru s pani Šramovou. A hovorím ešte raz, na 99% verím mnohým veciam, pretože ako trestný súdca ešte za existencie Kovačíka ako špeciálneho prokurátora som videl to kupčenie spáchateľmi, ktoré realizovala aj jeho špeciálna prokuratúra. To som videl spisov. Čo mám na to povedať? Ono celkovo, prečo bola vlastne zriedená nejaká ešte špeciálna prokuratúra? Veď to je, ja si myslím, že rarita vo svete, že zase máme špecializovaný, sú špeciálni prokurátori. No veď to boli tie aktivity pána Lipšica, KDH, na ktoré samozrejme dal súhlas Smer, na čele, ani nie tak s Ficom, ale v tejto otázke na čele s Kaliňákom, lebo Kaliňák s Lipšicom boli na stáži v USA. To sú bratia v triku. Veď vidíte, že Kaliňák bol za Matovičovej hrôzovlády 2 týždne vo väzbe Gašpar rok a pol a Kovačík tiež vyše roka, až potom výkon trestu prerušil v podstate väzbu a Kaliňák iba 2 týždne. Ako nehovorí vám to nič? Nehovorí vám to nič, že to bolo iba na oko? A takisto Kaliňák zachránil Lipšica pred trestným stíhaním, keď kradol peniaze zo štátneho rozpočtu na prieskum verejnej mienky, o čom som vtedy, teda vedúci úradu ministerstva spravodlivosti, podal trestné oznámenie, nekonalo sa. Som aj podal trestné oznámenie na bezpečnostnú previerku Lipšica, že teda išlo o organizovanú zločineckú skupinu Konečný Lipšic a Krajňák. Aj o tom hovoril teraz Kovačík, o tejto bezpečnostnej previerke. Ja som hneď hovoril na druhý deň o tom.